sérii nevysněnej, ale z mojej sérii DLC. Takže nemám tu žádné odmeny, že bychom si mohli zdvihnúť, ale môžeme zapnúť a ísť hrať. Dúfam, že dáme najviac golov a dáme proste výhru. Koľko veľa hráčov proti fandím jemu, o to nevadí, lebo ja viem lepšie hrať. Pozrite, toto som trochu nedomyslel, ale nie. Pozrite, ak mu zoberiem loptu a dám prihrávku môjmu hráčovi. On síce nám zobral, ale to nevadí. Ideme. Ja sa cítim ako pri futbale proste. Takže prihrajeme, ešte mu prihrajeme. To bolo takto. Nie. On hodil brankorovi, čo to robíš? Brankorovi sa nehádza. Ale keď chceš, tak hádeš aj o DLC. O hre, ktorý hrajú 20 000 ľudí, alebo aj viac. Ale ideme bombiť teraz. Ja som hodil. Ale aj tak máme prihrávku. Ten brankár nám chytil. Ale to nevadí, lebo furt sa snažíme. Toto hru hrajem po prvýkrát. Toto hru hrajem len môj brat. Takže trošku som to nedomyslel, že to nebudem nebudem vedieť hrať. Ale skúsim. Nie, nám dajú gól. Offside robili, oni robili offsidík. Ja mám šťastie, že robili offsidík. Bo by dali gól. Nie! Nechám prihol do Nemecka. To nevadí. Toto je nejaké rovo. Tu ide. Ľudia, mne sa vypnulo natáčanie a ja som skoro dal gól. Ľudia, som späť a niekto mi skoro dal gól, lebo som bol preč teraz, lebo moja sestra má vždy problém. Takže ideme dať gól. Nie. Žoltý dorál. Oni vydajú gól. Dobre, že nedali. Prepačte, že hovorím nedobré slova, ale keď sa DLC hnevá, tak to hnevá sa do konca života. Idem, ajajaj, koľko jasličkov. Nie. Don't you bet sa. Nie. Nedali gól, nedali. Ano. And 90 minút, taký hýlok, nie. Takže ideme zase hrať. Hodíme loptu hráčovi, hodíme zase a dáme gól. Nie, dáme. Robíme nám si ten boost. A takto robíme, aby sme chytili loptu. Takže nechytili sme. Vidíte to gól. Brankár, ty si dobrý brankár. Oni dali gól. Oni dali gól. Pozrite, jak sa radujú. Oni dali gól. No čo? Fuck, kde je gól? A do Oni dali gól. Nie. Musíme im to platiť. Vidíte, to je to šéf. Vidíte, kto je tu šéf. Bankarovi, ja som dal gól na video. Nie! Ja som
som ťa hodil. Prepáčte, že tak veľmi kričím, ale to sa nedá vydržať. Takže už je halftime. Reklama! By mali oni loptu, ja chcem dať gól. Nie, on prihral. Prečo prihrávate? Nie, zase prihral. Neprihrávate si, pomôže mi to veľmi. Oni zase prihral. To oni si prihrávajú. Oni im zase prihral. Hoď ja hrajem proti robotom a proste